Stalo sa vašim kamarátom, známym, alebo možno aj vám, že ste do toho Bitcoinu investovali tak, že ste si požičali z banky a po roku to všetko kleslo a ste nevedeli splácať úver? Tak toto určite nerobte. Nerobte to, že si požičate veľa peniazí z banky a dáte ich do Bitcoinu. Najprv potrebujete ten Bitcoin pochopiť, zažiť ho, dať tam peniaze, ktoré môžete stratiť. A potom, možno o 3, 4, 5 rokov, keď ste už v tom doma, už tomu rozumiete, a požičate si nejakú sumu z banky, ktorú viete, že ju splatíte, tak to správte. Ja mám skúsenosti, že Bitcoin sa do zisku dostal väčšinou po 3 rokoch. To znamená, že niektorí mali šťastie a po roku už mali zisk, ale niektorí, ktorí akože nemali až také šťastie, tak až po 3 rokoch mali zisk. Aby ste dlhodobo na to pozerali a dlhodobo investovali. Takže keď si požičam z banky a 5 rokov to bude stratové náhodou, tak to viem ustať a to je podstatné.